Kaliňák sa v Maďarsku zúčastnil konferencie Budapešť Security Dialog, rokovania ministrov obrany potvrdili dôležitosť spolupráce. Podpredseda vlády a minister obrany SR Robert Kaliňák absolvoval v uplynulých dňoch v Maďarsku zahraničnú pracovnú cestu, počas ktorej vystúpil na bezpečnostnej konferencii Budapešť Security Dialog. Rokovania ministrov obrany krajín Stredoeurópskej obrannej spolupráce, CEDC, potvrdili dôležitosť spolupráce krajín stredoeurópskeho regiónu. Informovalo tlačové oddelenie ministerstva obrany. Rozšírenie spolupráce spolu s ministrom navštívil Maďarsko aj štátny tajomník rezortu obrany Martin Vojtaovič, ktorý sa zúčastnil na stretnutí ministrov obrany krajín CEDC a krajín západného Balkánu. Cieľom v rámci zoskupenia CEDC, ktorej členom je aj Slovensko, je rozšírenie spolupráce v oblasti obrany medzi členskými štátmi vrátane zdieľania obranných prostriedkov a uskutočňovania spoločných cvičení, poznamenalo ministerstvo. Téma Západného Balkánu svojím zameraním na témy a výzvy Strednej a Juhovýchodnej Európy ide o jedno z najväčších podujatí tohto formátu v regióne. Zoskupenie Česka, Chorvátska, Maďarska, Polska. Rakúska, Slovenska a Slovinska má podľa Kaliňáka značný význam pre spoločnú koordináciu, komunikáciu a výmenu informácií. Nosnými témami rokovaní boli aktuálne bezpečnostné výzvy Západného Balkánu a európske a euroatlantické perspektívy v regióne. Ako aj téma založenia bezpečnostnej a obrannej vysokej školy Západného Balkánu.